Ahojte všetci, tu je Miňa a vítajte pri ďalšom dieli GTA 3 Remaster, tak pokračujeme. V minulom dieli sme sejmuli, áno, som sejmul Salvatoreho a dostali sme sa konečne na druhú stranu. Už opravili most. Hneď po tom, čo som prišiel na lodi. Spolu s Máriou a Japonkou, ktorej som zase zabudol jej meno. Čo som jej zase zabudol jej meno. Asuka. Myslím, že sa volala Asuka. Asuka je Asuka. King Courtney by sa s tebou rád porozprával. Král Courtney by sa so mnou rád porozprával. Možno potom. Ale telefonát mám aj... Je aj na tom druhom ostrove. Tak, čo máš pre mňa, Asuka? Pod surveillance. Salvatore's death comes as pleasurable news. You're an efficient killer. I like that in a man. Ah, this is my brother, Kenji. Asuka has a little job for you. But when you're done, drop by my casino and we can talk. Just like Kenji, always trying to play with my toys. My police source indicates that the FBI has mounted a surveillance operation at key locations around the city. It is too late to contact anyone and avoid incrimination. Take out these spying cops, but be careful. They're bound to have backup. Dobre. 6 minút. Dobre. Musím to urobiť čo najrýchlejšie. Najskôr do Central Parku pôjdeme. Nechcem dostať copyright. Už niekoľkýkrát to hovorím. Tak fajn, kde je to, čo mám... No, nezachytil som, čo mám presne urobiť v tom Central Parku. Zastreliť ich? Áno. Musím sa nejako dostať. Oh, dobre. Sorry. Granát. Papa. Veď vybuchne už. Dobre. Oh, všetci sa aj tu pozrieť. Wow. Tak toto je niečo nové. Toto je ďalšie plus pre definitívnu edíciu GTA 3. No.
Ja myslím, ako som hovoril, GTA 3, takže ako remaster GTA 3 sa fajn vydaril. A myslím, že je lepší než Vice City, podľa mňa. Ježiš, kde sú až? Sú na balkónoch? A, toto je Kenjiho kasino. Je obrovské. Oni sú... Moment. Oni sú... Aha. Počkať. Chcem sa nejako dostať... hore. Ježiš. Prestaňte strieľať na také pekné kasíno. Čo to? A koho? Sejmem. Tu niečo, kde by som mohol ísť vyššie, či... Nie. Fúha. No, ja už neviem ako... Dve minúty. Musím sa nejako dostať vyššie. Ale neviem ako. Prepáčte, potrebujem a... vaše auto. Vaše pekné auto. Musí tu byť nejaká cesta hore. Nie. Lepšie. No, jasné. Bol som použiť aj vrtuľník, ja povedz. Pekný vrtuľník. Počkať, to je iba tam, či... Aj, toto už nie je ten telefonát modrý. Ten som mal najskôr urobiť. No, bohužiaľ. Tak teraz idem, tak teraz pôjdem za Kenčím. Can't boo bust out.
My sister speaks highly of you, though I'm yet to be convinced that a Gaijin can offer anything but disappointment. Perhaps you could help deal with a situation that has me at a disadvantage. Of course, failure has its own disgrace. A Yakuza Kanbu is in custody awaiting transfer for trial. He is a valued member of the family. Break him out of custody and get him to the dojo at Bedford Point. Także w tej to części my staje to skór wojna między japońskimi gangami. Jakie auto? Aha, policyjne auto muszę ukradnąć. Policyjne auto, policyjne auto. A! Co mam robić? Nie zachęcam się tu. Lut jest świetna, są pekne. Którym stronę? Q8 Wallowi. Co urobił? Zgłaszam. Aha, bombu. Bombu tam dał, jasne. Dobra. A na eskort to jeszcze oprawił. Tak? Nie. Aha, co to? Co tam, co koło tam był? Jak stąd to stoi? Nie wiem, chodził. Ma to chce dać. Aby sam mógł iść tam. Ale skusił temu dowerować. Dobra.
Stałaby stosować, tylko to tam bił. Ježiš, to je brutálne tu. Čo tu robil? Dobre, poďme, rýchlo. Jo, sme v show. Čo, kde mi ukazuje? Tak proč mi to ukazovalo tu? Či musíme mať iné vozidlo, aby sme tam išli? No tak fajn. Budeme mať iné vozidlo. Snad toto SUV bude stačiť. Teda blístu. Takže budeme zelení, hej? Ja som čukol do auta, už hneď pôjdem dole. Hej, čo to? Hej! On mi naschvál išiel do cesty. Páni. Táto časť je nádherná. Toto bude asi Times Square. Tamto. Malé Times Square. Ako v New Yorku. Prepáč, ale ja nehovorím a ani nerozumiem po japonsky. Hyaku dojo. Okej. Ďalšia. Dobre, ďalšia misia s Kenjim. Sorry. GTAčko.
It is impossible to overestimate the importance of etiquette Get in this line of work. To my eternal shame, a man once did me a favor, and I've never had the opportunity to repay his kindness. The man's weakness is motor cars, and he has requested that we acquire him certain models for his collection. Needless to say, we must give him the cars as a gift to repay the debt that I owe him. You must obtain the cars on this list and deliver them to a garage behind the car park in Newport. My honor demands it. Jasne, keď si nájdem tie auta, tak musia byť v dobrej kondícii. Čiže ani jeden škrabanec. Rozumiem. Hej, veď sem presne takéto auto mám aj ja. Hej, keby som si fakt chcel vypočuť. Rádio. Ale nemôžem. Dobre. Rýchlo, ešte ďalšie. Polícia. Ale no tak. Toto vyzerá pekne. Áno, je to pekné. Moc pekné. Zaslúžime veľkú cenu. Prečo na mňa stále strieľa tamten väčšinou?
Spolca. A teraz na to nie ma czas. Juj, rychło, 50 sekund. Bez, Klaus, bez. Naskocz. Here we go! Boże. Oj. Tak znowu. Jasne, GTAczko. Samotna misja się nazywa po grę. Ale toto auto, čo teraz máme, je jedno z tých, ktoré musím dostať do mačo, musím ísť pred to isté auto. Úplne to isté. Aha, toto je ako... Iné, pretože je to kabriolet, ne? Tak. Neviem, či sú iní, alebo je to ten istý. Wow.
Але но так. Буде. Каміони. Sister stations. Rock and roll! Jezus. Nie. To jsem pomabral. Pojď. Rychlo. Pospravím sa, opravím sa. A rýchlo do garáže. Zostali 3 sekundy. Áno. Fúha, to bolo cesta. Tak, dobré, no, myslím, že toto by bolo všetko pre tento diel, tak ak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber a uvidíme sa na ďalšom dieli, tak čaute.